Pôvodne som prvé video v novom roku chcel robiť o útoku na kataster a premiérovom pobyte vo Vietname či novej verzie našej hymny. Bohužiaľ zmenilo sa to a po udalostiach tohto týždňa som musel zmeniť tú tému. Tou témou je vlastne útok na demokraciu, na parlamentnú demokraciu. V útorok sa totižto začala prvá schôdza v novom roku a jej hlavným bodom bolo odvolávanie Roberta Fica, teda vyslovene nedôvery vlády. Túto schôdzu začala s viac ako hodinovým prejavom líder opozície Michal Šimečka, ktorý nešetril kritikou na vládnu moc a vyčítali aj nesplnené predvolebné sľuby. Bude pokračovať chaos v Národnej rade, bude pokračovať nestabilita na politickej scéne, vzájomné vydieranie medzi koaličnými partnermi a postupný rozklad inštitúcií tohto štátu. Následne pre poslancami vystúpil Robert Fico, ktorý požiadal predsedu parlamentu Petra Žigu, aby nariadil pokračovať v rokovaní neverejne. Prečo neverejne? No preto, lebo Robert Fico sa rozhodol, že predloží práve v tú chvíľu parlamentu správu z SIS, ktorá mala obsahovať veľmi citlivé informácie o dlhodobo pripravovanom útoku na štátne inštitúcie. Na tom by vlastne nebolo nič zlé, ak by po prečítaní tejto správy nepokračovalo rokovanie o vyslovene nedôvery vlády stále neverejne. To už opozícia nemohla strpieť a odišla z rokovacej miestnosti. A tým pádom ukončila rokovanie parlamentu. Nechcú, aby tie argumenty zneli verejne. Následne potom sa Robert Fico stretol s premiérom Maďarska Viktorom Orbánom a po tomto stretnutí na tlačovke povedal toto. Ale môžem s plnou vážnosťou povedať, že slovenská opozícia sa pripravuje na Majdan. No a následne v stredu povedal toto. Budú prijaté preventívne opatrenia. Tie preventívne opatrenia budú prijaté preto, aby sa zabezpečil chod štátu. Čo budú tieto preventívne kroky? Bojí sa premiér Hlasu ľudu? Pán premiér, a čo hovoríte na vaše slova, keď ste boli vy v opozícii? Boha, vyženieme, nebojte sa. Ale my asi tou lopatou musíme tú vládu búchať po hlave. Zoberme palice, lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. Zoberte lopaty a poďme, vybúchame to v tom parlamente, ľudia by radi prišli. Navozíme sem 10 000 ľudí pre Národnú radu a z toho parlamentu zostane iba kopa kameňov. Cítite aj vy ten dvojitý štandard? Dvojitý štandard, čo sa týka slobody slova. Táto vláda sa snaží prezentovať slobodu slova ako všeobjímajúcu. Ale v skutočnosti je táto sloboda slova iba slobodou názoru, ktorý je im blízky. Pre mňa, pán Fico, znamená sloboda slova slobodu vyjadriť súhlas alebo nesúhlas, nezáväzne od témy či postavenia na politickom kompase. Vedieť sa konštruktívne pozrieť na každú tému v našej spoločnosti, vyjadriť svoj názor a dokázať si ho obhájiť. A nie vytvárať spoločnosti klamlivý pocit, že opozícia a jej sympatizanti sa snažia zvrhnúť demokraticky zvolenú vládu. Vaše kroky naopak poškodzujú základy demokratického systému na Slovensku a vytvárajú priestor na eskaláciu konfliktu medzi občanmi, ktorí podporujú vládu a tými, ktorí podporujú opozíciu. Vy ako najvyššia autorita v tomto štáte by ste mali s občanom príkladom ukázať, ako sa dá politicky nesúhlasiť s oponentom, ale zároveň diskusiu držať na úrovni a nesklznúť do nadávok, osobných urážok či iných krčmových praktík. Vaša dlhodobá nekompetentnosť udržávať verejný diskurs na úrovni v kombinácii s vašimi autoritárskymi praktikami musí prestať. Buď si to teda uvedomíte, alebo s pokorou prenecháte túto pozíciu inému človeku, ktorý nebude chcieť zastávať túto funkciu len pre jej moc, s ktorou prichádza, ale s pokorou, s ktorou túto pozíciu pre občanov republiky tento človek zastáva a vykonáva. Vraví sa, že Benjamin Franklin, jeden z otcov zakladateľov USA, bol v roku 1787 zastavený na ulici s touto otázkou. Pán Franklin, aký typ vlády ste nám teda dali? A on odpovedal, republiku, ak si ju dokážete udržať. Robert Fico, aj keď stále demokraticky zvolený premiér Slovenskej republiky, testuje vôľu občanov si túto formu vládnutia udržať na Slovensku. A je iba na nás, jej občanov, aby sme pokojne, nenásilne, ale všetkou slušnosťou ukázali, že si ju vieme udržať. Tak ak máte tú možnosť, tak choďte a vyjadrite svoj názor, či už súhlas alebo nesúhlas, bez násilia.